Znova 17. júl, zase pohorie Javorie. Zo Starej Huty ideme hore na Blízkavicu a stále na Zaježovu. A toto je poľana, to je naša, môj rodný kopec. My podpolanci máme z toho vždy radosť, keď sme tu, keď ju vidíme. Čiže predná poľana, zadná poľana. Teraz toto by sa mohlo voľať aj ostrôžky pohorie, také malé, je v rámci Javoria a ostrôžky sú tamto, kde si hore. A tam sa chystáme, ale možno vtedy, keď bude menej listia. Takže nás pohľad na stožok, na Detvu, celú poľanu a možno tamto ďalej aj Očova, ale tu by sme veľa asi chceli. Čiže spod Ďurov je vrchu 933 metrov nad morom, výhľadík ako vyšitý bomba. Čiže máričko pod červenou, spod Ďurov je vrcha, vrchu a tam aj Klenovský vepor vo veľkej, veľkej diálke. A malým, čo tu je, no tak to ani nejdem hovoriť. Takže takto to tu vyzerá ako výborné.